Musím povedať, že veľmi dobrá káva, že? Tak, milí priatelia, poprvýkrát sa vám prihováram ako veľký muž s malými problémami, alebo malé problémy veľkého muža. No a aké sú tie vlastne moje problémy? O tom by som vám mohol povedať strašne veľa, ale dnes som sa rozhodol, že budem hovoriť o jednom probléme, ktorý ma nesmierne, ale nesmierne štve. Mohli by sme ten problém nazvať ako problém vyvolený. Áno, aj tak by sme mohli povedať. Vyvolený. Vyvolení sú tí, ktorí majú ku všetkému prístup. A my, ktorí nepatríme medzi vyvolených, tak máme hold smolu. Keď som zakladal redakciu 1 romských blogérov, tak som si myslel, že tí vyvolení z romských médií podporia romské blogovanie. Ale nestalo sa tak. Naopak. Stretli sme sa s výsmechom, s potupou, s pohanou, s nepochopením našej práce. Ale viete, čo je najhoršie na tom? Že od tých, od ktorých si myslíte, že by vás mali podporiť, tak vás nepodporia. Naopak, postavia sa proti vám. Tí, ktorí by mali povedať: Jozef, toto je dobrá vec, ktorú chceš robiť a my ťa podporíme, tak povedali: my to nechceme robiť, my vás nepodporíme a ani sa s vami nebudeme baviť. My sa budeme baviť len so skutočnými žurnalistami. Zasmiali ste sa? Poviem vám, že aj ja som sa zasmial, keď som toto poprvýkrát počul. Takže, akí sme? Sme žurnalisti alebo sme blogéri? Aký je rozdiel medzi žurnalistom a blogérom? No, v dnešnej dobe už veľmi malý. Blogér dokonca dnes už dáva zabrať aj profesionálnemu žurnalistovi. A profesionálni žurnalisti zase častokrát berú nápady od blogérov. Pretože blogér si môže dovoliť povedať to, čo si žurnalista môže len myslieť. Aj ten rómsky. To mi verte, priatelia. A tak sa stalo, milí priatelia, že keď som založil redakciu 1 a istá dáma žurnalistiky, a chcem byť veľmi slušný, povedala, že ona sa bude baviť len so žurnalistami, tak sme sa ocitli vlastne v nemilosti všetkých rómskych žurnalistov. Tých žurnalistov, ktorí v 90. rokoch boli predavači v obchodoch alebo treťotriedni redaktori hospodárskych novín niekde v košickej redakcii alebo predavačka textilu. A zrazu sa objavila dáma menom pani Šilanová, ktorá stojí za rómskym žurnalizmom, a tieto predavačky a treťotriedne reportérky hospodárskych novín vytiahla k sebe, aby z nich nakoniec urobila žurnalistov, ktorí dnes sa nebudú baviť s blogermi. Zaujímavé, že? A ja som si to povedal. Prepáčte, trošku sa napijem kávy. Káva je úžasná, musím povedať. A tak naši blogéri ostali v šoku. A redakcia 1 bola nenávidená. Bola nenávidená zo všetkých strán. Boli sme prenasledovaní, ponižovaní, boli nám posielané e-maily, výhražné e-maily. Našim blogerom boli dokonca posielané také e-maily, že keď neprestanú písať, takže sa niečo stane im, ich rodinným príslušníkom. Poviete si: Jožko, čo to hovoríš? To nie je možné. Ale áno, je to tak. Je to tak. Teraz napríklad sedím tuto v krásnej kaviarni, pijem si kávičku a rozprávam sa. Toto je vlastne môj prvý blog. Prvý blog o vyvolených. Videoblog, aby som bol správne pomenovaný. Problémy
veľkého muža. Pretože som veľký a ja dúfam, že ste si napravili vaše počítače, že vám nepretekám niekde po okrajoch, pretože som fakt veľký. A tak redakcia 1 ide svojou cestou stále. No a čo je s tými vyvolenými? Vyvolení sa stále hrajú na svojom piesočku. No smutné na tom je, že rómske redakcie nevedia spolupracovať. Rómske médiá nevedia spolupracovať. Každý si hrabe na svojom piesku. Každý sa hrá na svojom piesku a jeden druhému nedoprajú. Dokonca nevieme si vymeniť ani banálne banery, reklamy na to, že existuje nejaké iné rómske médium, kde sa môže rómsky čitateľ niečo nové dozvedieť. A tak tu máme Gypsy televíziu, máme tu Mekem, máme tu rómske rádio, ktoré dostalo 5000 dotáciu. Poviete si, wow, 5000 dotáciu, áno. Dostali 5000 dotáciu a rómske rádio nikto nepočúva, nikto nesleduje, pretože nikto o ňom nevie. A prečo o ňom nikto nevie? Z jednoduchého dôvodu. Predsa vyvolení sa nebudú kamarátiť s blogermi a s inými, ktorí by im mohli siahnuť do vačku. Áno. A tak tu existujú aj ďalšie médiá, o ktorých vy neviete. Ako je napríklad naša redakcia 1. A napriek tomu, že redakcia 1 už 4. rokom sa snaží niečo dokázať, my sme nezomreli. Hoci si všetko sám financujem, tak my sme nezomreli. My ideme stále ďalej. Naši blogeri, naše malé rádio, aj to, že sa vám poprvýkrát prihováram z videoblogu. Tak, nezabudnite, milí priatelia, že vyvolený im ide o život, ale nám predsa o život nejde. My predsa nemusíme do vily, alebo musíme? Tak aj na budúce nasledujte a sledujte môj videoblog. Ďakujem. Majte sa.